Kohúci, dáme ich proti sebě. Kohút tým. Dáme si ich hrát proti sebě. Korodky hráte. Dáme ich hrát proti sebě pri kohúci zápase. Faul. Ruky mu vykrútil, neplatí. To bude 1-1. Počúvaj, nedávaj mu tak silno, lebo mu to vykrúci. Ideme ďalej, normálne hráme. Dobrá, piči, pojebaný, lebo ja skúšam kokoty. 1-1. Tak to robia Palo s volem, že? No, daj. Na kohúti. Trošky. Dáme tu na zemi, keby ju chytil, tak tá byla dobrá. 2-1. Otec so synom sa radujú. Starý kohút a mladý kohút. Roboti sa vraždia a teraz sa obývajú. To vedel, už to poje. Neukázal sa mu, že hore. Palo, jak to hrať? No tak si to má prehodiť. Kto te kameruje, ten kameraman? Vidíš? Dobre. Máš, Jurko? 4-3. Už som to videl, že to bude cajchu. Iha, aj taktiku robia. Nechaj. Ty čo kameruješ tam po? Jeba, jak hrá. Prvé mi celú pamäť minieš, ty. To vymáže, aj tam máš to kokotinu. Zajtra budeš chodiť už bez pamäti. No on chodí bez všetkého, bez pamäti.